mesta Stropkov, prečo sa mysleli teraz. Tak záverečný účet mesta Stropkov za rok 2011 bol spracovaný vo februári. Ja som ho poslal aj členom finančnej komisii na porovnanie, keď som dával návrh na druhú úpravu rozpočtu. On je viac menej v pracovnej podobe, je spracovaný na 99%, myslím, dobre. Nemohol sa teraz tu schváľovať, lebo nemáme urobený audit. Audit záverečného účtu nie je urobený z toho dôvodu, že účtovníčka bola práce neschopná. Nastupovala mi až koncom marca, začiatkom apríla, čiže tam, kde bolo možné robiť audit a hneď materiál predkladať do mestského zastupiteľstva. Časové termíny by sme neboli stíhali. Čiže avizoval som, hovoril som to aj vedení mesta poslancom. Iná komisia v mestskej rade. Sice tam som nebol, na mestskej rade nie, ale na komisii. Čiže toľko k tomu. Čo sa týka bežnej údržby a opravy miestnych komunikácií, bežnú údržbu a opravy miestnych komunikácií zabezpečuje, nie že tam nemáme ani halier, ale zabezpečuje podľa služba. Má to svoje pracovné alebo náklady, takisto zabezpečuje bežnú údržbu a opravy. Čiže drobné výtvorky opravy má zabezpečuje podľa služba. Čo sa týka zdrojov, hovoríte, že treba nájsť finančné prostriedky. Finančné prostriedky sa hľadajú veľmi ťažko. Poviem tak, objem príjmov sa znižuje, ale objem výdavkov na druhej strane sa stále zvyšuje. Uvediem len jeden príklad. Východoslovenská vodárenská spoločnosť nám zvýšila znovu poplatky za zrážkovú vodu. Niekedy sme platili okolo 65 000 eur, dneska nám treba dať 80 000. Na to vznikli nové plochy, či už na námestí, alebo v nevypriemyselníkach. Dnes máme o 15 000 eur viacej úradí Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, než sme to robili pred rokom. Čiže tieto finančné prostriedky by sme vedeli teoreticky posunúť možno aj do tej údržby mestských komunikácií. Nehovoríme, že hneď to chceme aj uradiť. Situácia je teraz taká, že sme boli na rokovaní na Východoslovenskej vodárenskej spoločnosti, rokovali sme za účasti pána primátora s riaditeľom tejto spoločnosti a pokúsime sa urobiť nejaké vestné bremeno za odplatu. Uvidíte, sa nám to podarí, aby sme znižili tie výdavky. Čiže keď sa ušetria nejaké finančné prostriedky, tak môžeme potom pri ďalšej úprave uvažovať o tom, aby sa tie finančné prostriedky presunuli do údržby a oprav miestnych komunikácií. Možno sú tam ešte aj iné nápady na šetrenie, ale to uvidíme v tom pol roku. Ako svetko, myslím, že to bude to. Nech sa páči faktickú. Ďakujem pekne za odpoveď, ale práve touto cestou formu očakávam ja osobne, určite aj občania, aby sme nehovorili len, že ideme šetriť, lebo musíme šetriť. Rovnako to štát, my to isté verejné zdroje a aby sme boli konkrétni. Tak ušetrili sme tu, presunuli sme tam, aby sme vlastne mohli to konštatovať. A poprosím pán primátor, keď si hovoril, že vlastne plánuješ zvolať nejaké rokovanie poslancov, aby sme si stanovili priority, aby to bolo vlastne za účasti viacerých a všetkých vlastne nie vo forme mestského zastupiteľstva, ale rokovanie poslaneckého gremia, aby sme mohli vlastne prezentovať to a spoločne si nám vlastne ozaj určiť tie priority, ktoré sú prioritami pre Stropkov. Úplne ste súhlasím, opäť si ma predbehol pán poslanec. Mám vypracovaný konkrétny zoznam všetkých miestnych komunikácií, ktoré je potrebné zrealizovať v meste Stropkov, aj s určením finančných prostriedkov, ktoré sú potrebné jednotlivé ulice. Ak toto bude aktuálne samozrejme pred mestským zastupiteľstvom, pred rokovaním uvedenie mesta, príslušných komisí a mestskej rady, budem jednať so všetkými poslancami. Nech sa páči ďalší do diskusie, to bol pán poslanec Bojdoš. Ďakujem za slovo. Som neviem ako začať, ale už vedúci finančného odboru a pán poslanec Pilnač už mi tu prišli s tom myšlienkou, že budem citovať rok 2012, preto nebude z dôvodu nedostatku zdrojov rokom veľkých rozvojových aktivít mesta, ale rokom šetrenia a ekonomickej transformácie. Ja som si prechádzal rozpočet
ohľadom školstva pri materských školkách. Bol som prekvapený, že sa jedná o plinofikáciu materskej školky ulica Vranovská, Sedníky v sume 10 000 eur. Pričom som začal porovnávať, ako my sme sa dopracovali plinofikácii materskej školy na ulici Bolšanská. Tu mám ešte odpoveď na svoju interpeláciu do roku 2009, 22.4., kde mi bolo povedané, že bola prejednaná na porade vedenia mesta do zamietania stanoviskom z dôvodu trvajúcej celosvetovej hospodárskej krízy a úsporných opatrení na mestskom porade. Ďalej nebudem čítať. O zmene vedenia materskej školy na Matici Slovenskej a tým pádom aj na ulici Bolšanskej v priebehu mesiacov september až december sa zrealizovala pripojka aj splinofikovanie materskej školky v Bokši. Ale potom som si preveroval tie sumy, tam bola znížená suma, lebo celkový rozpočet bol 8 800 eur na materskú školku v Bokši. Tu ešte kapitálové výdavky sú 4 800, z toho už bolo 1675 čerpaných. Lebo tá suma 1605 som si mohol preverovať, to bola pripojka. Potom suma 4000 eur bola vyplatené plynárom za celkové spustenie plynu a sprevádzkovanie kotla. Tam nie že tam rozdiel, ale tak som zisťoval tie zdroje, keď boli poukázané, takže tým pádom materská školka by mala ako z toho rozpočtu, keď sme to schválili, mala by to dosať. Bohužiaľ, bol som prekvapený, že to išlo do rozpočtu, ako na materskej školke, ona dostala na rozpočet určitý a išlo to z jej rozpočtu ako zvedenia alebo zvedenia rozpočtu na materskej školke. Preto nám zarazila aj tá suma 10 000 eur na Sedníky, lebo oproti Bolšanskej školke je to navýšené o veľa viac a vôbec nebolo to ani prejednávané. Ja mám ešte jedno stanovisko, kde bolo zvedenia odboru školstva a kultúry tiež zamietali stanovisko. A ohľadom sídlickej školky som nevidel nejaké zväzky, že sa ide plinofikovať alebo niečo také. A odrazu máme tu 10 000 eur. Nie žiadam, no chcem dať návrh, ale žiadam najmä vedenie mesta, aby tú sumu 10 000 momentálne buď ponižilo na sumu rovnakú ako materská školka Bokšány, boli rovnaké východiskové pozície, tie peniaze boli inak poukázané, alebo momentálne, aby sme sa zrušili tú sumu a presunuli ju na tie komunikácie ako vzdelávané. V ďalšom tom, včera som bol zisťovať, keď sa presunuli na komunikácie, nie je problém tam o financovaní, keď som mal žiadosť na opravu ciest Červinská, pán Lukas vie, to je tá zachádzka, okolo toho, tam je zaujímavý rigor, súkromníci si ho dali opraviť na vlastne toto dali na projekt, zasypali tam aj tak niekto spadne do toho a voda tam stojí stále, tam sa nedá prejsť cez toto. Ja som zistil, tie plastové žiadky alebo polikarbonové žiadky stojí 20 eur. To je suma by si to stalo 120 eur. Bolo mi povedané predtým, že to sú vysoké náklady na toto. Tak si myslím, že tých 120 eur nie je taký vysoký náklad ako 10 000 eur poukázaný na materskú školku na Sedníkoch. Takže rád by som bol, ak by sa tie peniaze nešili horúcový rok na tú školku, ale aby sa reálne poukázali na aktivity, ktoré sú pre mesto potrebnejšie ako v tom zhone, ako teraz narýchlo je to podľa mňa urobené tá, neviem, iniciatíva, koho to je, ale
rád by som bol, aby to vedenie zvážilo a tie financie sa presunuli na komunikáciu. V ďalšom rozpočte môžeme s tým uvažovať, áno, dá sa s tým realizovať, lebo som za tú plinofikáciu. Ja som povedal, veľa roky na máte v roku 2009 som dával interpeláciu, takže som za plinofikáciu, ale nie v takom zóne, ale tak urobené, ako teraz hodine do rozpočtu, takže nie som za to, aby bolo teraz schválené. Pán poslanec, môžem odpovedať na túto otázku? Takže, neviem, bolo tu povedané kopu vecí, takže skúsil by som robiť analýzu plinofikácií materských škôl, jak materskej školky Bokša, tak materskej školky na Sitníko a potom by sme sa dopracovali k tomu, čo s tou sumou vo výške 10 000 eur. Čo sa týka plinofikácie materskej školky Bokša, keď bola materská školka pod správou materskej školky Andreja Linku, tak táto pre nedostatok zdrojov finančných prostriedkov nemohla robiť plinofikáciu, pretože ona, aj keď dostane vyšší koeficient na žiaka z dôvodu nižšieho počtu žiakov a budovy, alebo priestory, ktoré sú väčšie, plus je tam potom nejaká vyššie náklady na teplo a na zabezpečenie tepla má, tak z týchto zdrojov nedokáže pokrývať všetky prevádzkové náklady. Čo sa týka, keď sa dostalo, tá materská školka sa presunula pod materskú školku na Matici Slovenskej, tak z rozpočtu sme vyčlenili sumu okolo 88 eur. Tam sa malo sa kúpiť na dvoje palivo, tak sme to riešili tým, že urobíme radšej plinofikáciu. Dohodli sme z riaditeľkou materskej školky, že časť finančných prostriedkov dokáže ušetriť v rozpočte v roku 2011 a časť finančných prostriedkov sa uhradili v roku 2012. Majú tam lepšiu ekonomickú situáciu, aj keď dostanú nižší koeficient na žiaka, majú väčší počet žiakov, tie priestory sú podané na materskej školke Andreja. Treba povedať o obidvoch subjektov, budovy sú zastaralé, potrebujú rozsiahle rekonštrukcie, čiže ťažko sa riadiť tým riaditeľkám, jak jednej každej, ale musia sa veľmi otáčať, aby dokázali tieto škôlky z týchto rozpočtov prevádzkovať. Že bol ponižený rozpočet v roku 2012 pri dojde práve na plinofikáciu, preto bol ponižený, pretože tá suma 8800 eur bola skutočne aj vyplatená len tak. Ponižilo sa to z toho, že väčšiu sumu sme uhradili už v roku 2011 koncom roka. Čiže neuhradilo sa 4400, ale 5600. Čiže z toho dôvodu sa ponižuje tá suma, ktorá bola navrhnutá do rozpočtu na rok 2012. To je, čo sa týka materskej školky Bokša a za tých finančných prostriedkov bola realizovaná tá plinofikácia. Tam radiátory boli podialené, čiže tam išlo iba o posadenie plynového kotla, pripojka cez cestu a spustenie celého systému. Čo sa týka materskej školky na Sitníko, tak tam nie je nič urobené. Tam je pripojka urobená a nie sú tam žiadne radiátory, nič. Túto materskú škôlku spravuje takisto materská škôlka Andreja Linku. Mala dve alokované materské škôlky, teraz je ostala tá materská škôlka na Sitníku. V rámci svojho rozpočtu nedokáže ušetriť finančné prostriedky z dôvodu toho, že je tam aj tá kotolňa K5, do ktorej idú veľké investície. Do roky sa tam nevražali žiadne finančné prostriedky, takže bude treba ju zrekonštruovať. To teplo sa teraz platí vygažalo, pretože to spravuje pôjde služba, čiže tie náklady na výrobu tepla sú trošku drahšie a takisto má nižší počet žiakov, takže nedokáže uhradiť všetky prevádzkové náklady pri prevádzkovaní svojej materskej školky. Čiže bola tu požiadavka túto investičnú akciu zaplatiť z rozpočtu mesta. Sme to tam aj dali. Aký objem finančných prostriedkov táto investičná akcia bude činiť, presne nemáme zhodnotené, pretože toto sme tam už dodali, myslím, že z komunitného centra, takže toto je tam dodaný ako stave, či je funkčný, či nie, takže tam treba ešte rozhodných radiátorov a podobne. Myslím, že to malo byť vlastnejšie ako kúrenie na elektrickú energiu. Je na vás, ako rozhodnete s tým, či tých 10 000 eur pôjde na tú plinofikáciu, netvrdím, že možno budú vyčerpané v plnej výške 10 000 eur. Možno, že to bude vlastnejšie, lebo sú tam potom sme dodali, neviem ako tie rozvody. Zatiaľ výberové konanie nebolo urobené, čiže neviem výslednú sumu odhadu.
alebo bola požiadavka na takú sumu, že toto by to malo teoreticky stať, že viacej nie alebo niečo menej. Čiže to je na vás, či rozhodnete o tej sume, že či pôjde tam, alebo ju dáte na držbu miestnych komunikácií a materská školka sa nebude prihlásať. Nech sa páči. Ešte pán poslanec, nech sa páči. Lebo hovorím, že som za to, aby sa to robilo, len mi bolo povedané, že tá suma bola rozpočtovaná z jej rozpočtu. Nebola poukázaná mestom ako na plinofikáciu. Nie, to nie je pravda. No, za to si hovorím tú informáciu. Tak, a aby to nebolo na úkor materskej školy na Matici Slovenskej, že tá si financuje zo svojich zdrojov, lebo financie boli rozpočtované z jej účtu, ako z jej rozpočtu. Aspoň tá prepojka, ale ten plynárny prostredníku, že bolo uhradená, to bolo z jej rozpočtu uhradizované. A tu si spomínam dve veci, a presne si nahral na ďalšiu dobu. Koeficient na žiaka, materská školka oveľa nižší na Matici Slovenskej ako na NATO. Má menší počet žiakov a tým pádom viac si zarába na Andreja Hejnu. Mne sa vidí, že malo by lepšie stať ako na Matici Slovenskej, tým pádom nie, že si spomínal, že nie sú dobré finančné kondície tam, takže potom ďalšie, tam je nižší počet žiakov. Kolega, kde mám nasledníkov, sú tam asi 9 alebo 10 detí, neviem koľko, nasledníkov, ale z toho počtu sú 6, sa pýtam, prispieva, kde obce prispievajú vôbec na tie deti tam v tej školke v mestu, že mesto dopláca tým pádom na nich. Má nejakých osobcov, že má tam tie cudzie deti ako. Tým pádom sa strácajú financie, to je automatické. No, sa spomínala aj tá budova, že budova na Matici Slovenskej 43 ročný, takisto je stará. My treba obnámať všetko možné. Takže aj tam treba investície. Takže treba porovnávať a tým pádom sa aj pýtam, že prečo je neporovnateľný koeficient na jednej školke a na druhej keď prakticky mal by mať rovnaký koeficient na žiak. Neviem ako to. A tým pádom by vôbec nevznikla nejaká kalibita rovnako. Že jak môže jedna školka, čo má nižší koeficient, lepšie hospodáriť, ako školka, ktorá má vyšší a nehospodáriť. Tým pádom my musíme aj navyšovať rozpočet. 10 000 a 80%, to je rozpočet. Ďakujem. Pán poslanec Budoš, ja neviem, aká je štruktúra žiakov na Sitníkoch. Tomu sa vyjadrovať nebudem, pretože títo žiaci, ktorí chodia do materskej školky, oni si platia poplatok v zmysle vzdelávania všeobecne záväzného vzdelávania. Takže neviem, čo k tomu dodať, ani neviem, že koľko tam detí chodí, tým sa nezaoberám, to je zase záležitosť riaditeľov materských škôl. Oni majú tie alokované triedy, treba ich potom zrušiť, keď je tam málo žiakov, ale je to na vás, nie na mne, že či ja to nedokážem urobiť. Takže treba robiť potom ekonomickú analýzu a či dokážete potom, či tie triedy budú fungovať a potom sa dá rozprávať aj o materskej školke v Bokši, či je dostatok žiakov, či je ekonomicky prevádzkovať tú materskú školku v Bokši alebo nie. Či nie je výhodnejšie potom tie deti voziť do mesta a podobne. Čiže to už je o ekonomike, to sa rozprávame o ekonomike, to je ďalšie. Či prečo majú koeficient rôzny materské školy? Tak majú rôzny z toho dôvodu, že tam veľký rozdiel asi nie, ale ste schvaľovali tento koeficient v rámci všeobecne záväzného nariadenia pri návrhu rozpočtu na rok 2012. Treba povedať, že tie materské školky majú rôzne východiskové základne, čiže nedá sa porovnávať, že tá školka dokáže hospodáriť s takým a s takým. Tam má zase podpornú školu, kde má oveľa nižšie náklady, dokáže napríklad vyrábať teplo za 600 000, za 20 000 eur, čiže 600 000 korún, ale na materskej škôlke tu ich teplo vyjde napríklad 30 000 eur, 90 000 korún. Čiže tam sú tie rozdiely v energiách a podobne, čiže nie preto, že pán zlé hospodária.
tam treba možno vymeniť celý systém možno kúrenia, tam treba termostatické ventily, možno zatepiť tú maďarskú školku, okna vypadávajú, čiže tie školky majú, či jedna aj druhá majú problémy obidve, čiže do obidvoch by trebalo, aby školky vyžadujú rekonštrukciu. O to sme rozprávali, bude potrebné, alebo sledujeme tie výzvy a v prípade nejakých výziev by sme robili rekonštrukcie maďarských škôl tak, ako sme urobili rekonštrukcie základných škôl, čiže druhej základnej školy, prvej základnej školy a podobne. Takže všetko. Ešte dve. Poslanec Bujdo, že rozdiel je tak, na jedno dieťa je rozdiel 302. Suma sumarum, rozdiel celkové je 55 870. Takže pekná suma, ktorá by sa dala deliť. 55 870 pre celú školu. Potom som sa zaujal na tie čísla, takže tá suma, keď je to porovnateľná, dala by sa popraviť aj budova, aj okna zatiaľ, rozdiel 302 eur na jedno dieťa, to je dosť. Pán poslanec, jak tomu toľko, aby sme tu na mestskom zastupiteľstve nehovorili, či je tá suma veľká, nízka a podobne, treba prísť na mestský úrad a tieto veci si vykonzultovať. My máme rozpočet jednej maďarskej školky, podrobný rozpočet druhej maďarskej školky a preukážeme, na čo sú tie rozdiely tak vysoké. To znamená, keď preukážeme, že nedokážeme zabezpečiť teplo lacnejšie na základ na maďarskej školke Andreja Hrinku, tak musíme to dať vydotovať, pretože nemôžeme nechať maďarskú školku bez tepla. Čiže tam robíme analýzu a povieme, že toto je to, aby sme teraz sa nechytali za slovo, že prečo je to tak a tam paliče, či na tie či na čo. Vieme to presne dokumentovať, nemám tie čísla všetky, aby som nerozprával tiež, že viem, že teplo je tam drahšie, neviem ďalšie počty. Stačí? Faktická najprv sa hlásil pán poslanec Friga, potom pán poslanec Brenda. Pán poslanec Friga, nech sa páči. Si myslím, že v podstate sme podporili koncom minulého roku, keď išla plinofikácia Pokši, tak sme sa vyšlo ústretí, podporili sme plinofikáciu, že, jak som tu už počul, že či bolo 8 000 eur alebo 10 000, bol vyplatený, alebo boli vyplatené všetky práce. Keď boli vyplatené práce, nevidím v tom problém. Plinofikácia sa spravila, školka funguje. Ja si myslím, že nemali by sme ešte rozmýšľať, že sa ušetrili peniaze, tak ulicu z toho, kde si mám trávu zasypať, alebo čo. Spravila sa školka, je to vítané. A teraz by som sa chcel vyjadriť školke na Sitníkoch. Ja som nevie ani pán vedúci, ale keď jak ekonom, ktorý mám na starosti prevádzku ekonomiku školy, keď idem do nejaké akcie, tak si musím dať spraviť rozpočet, projekt, všetko a vtedy žiadam zriaďovateľa Prešovský samosprávny kraj o času. To znamená aj tá riaditeľka školy, ktorá má alokovanú kredit na Sitníkov, asi si nepožiadala finančný odbor, len tak buchlo, dajte mi 10 000. Zrejme je tam spracovaná taká štúdia, projekt, rozpočet a toľko to bude stať. Jasne sa bude robiť prieskum v trhu, možno tú cenu zbije, ale nemôžeme to dnes povedať, že to bude stať. Možno bude stať 10 000, keď ona spraví, bude postupovať v zmysle zákona o verejnom obstarávání, spraví prieskum trhu, možno zbijete peniaze. Ale podľa toho rozpočtu aj týka peniaze. Ďakujem. Pán poslanec Brenza, ďakujem pekne. Pri našom zastupiteľstve funguje aj komisia pre školstvo, školu, vzdelávanie, kultúru, mládež. Každý rok nám predkladá pred začiatkom školského roka pán vedúci odboru školstva správu o stave pripravenosti jednotlivých školských zariadení. Tohto roku sme ešte nezasadali, takže na najbližšie zasadnutie, ktoré bude do konca mája, určite prebehu mája, vlastne v súčinnosti s vedením odboru školstva a s riaditeľkami, potom jedna dokonca riaditeľka pani Hensková a Lištenko komisie,
prizveme na našu komisiu aj riaditeľku školskú, teda škôlky materskej Matice slovenskej a rozdebatujeme to, aby sme vlastne urobili nejakú analýzu a potom s touto analýzou môžeme ísť na finančný odbor k vám a môžeme informovať aj vlastne celé grémium poslanecké. Takže v tom by som nič zle nevidel, že vlastne kolega už rozanalizoval sa na to, ale skôr si myslím, že to patrí na pôdu komisie vedenia mesta. Takže ponúkam ako riešenie to, že aby sme to rozdebatovali na komisii a potom následne zaujali k tomu nejaké stanoviska. Ďakujem. Ako posledný do diskusie bodu číslo faktickú pán poslanec Vojnoš. Pán poslanec faktická na faktickú nemôže staviť. Kvitujem, čo povedal Andrej Brenza. Myslím, že to sa malo stať predtým, ako bolo navrhnuté do tohto rozpočtu, ale ešte tú faktickú poznámku. Bude záruka na vyplatenie tých 8 800 eur, lebo ja zatiaľ mám taký pocit, že ona zo svojho rozpočtu musí uhradzať tie faktúry a všetko. A potom bola povedaná projektová dokumentácia, bola daná projektová dokumentácia k tomu rozpočtu na základe toho si to robili. Poslanec, ja na tú tému nechcem už dlho diskutovať, pretože tieto veci si môžeme vysvetliť na pôde mestskej vlády, tam robiť analýzu, ale čo sa týka tých finančných prostriedkov ešte raz. 8800 eur za plinofikáciu materskej škôlky na ulici Bokšanskej je uhradený. Bolo to uhradených z rozpočtu materskej škôlky na Matice slovenskej, čiže časť bola uhradzaná, ja som to aj hovoril, časť bola uhradzaná v roku 2011 a zbytok bol uhradený začiatkom tohto roka, z rozpočtu roku 2012. Čo sa týka plinofikácie materskej škôlke na ulici Sitníkov, tá nie je financovaná zo schváleného rozpočtu materskej škôlky na Andreja Hlinku. Tá je financovaná dodatočne z rozpočtu mesta, nie v rámci toho schváleného koeficientu. Toto som povedal. Toto ešte raz. A hovoril som aj o tom, že o tom, či sa tie finančné prostriedky tam poukážu, alebo nepoukážu, je na vás. Pán poslanec. Ja už... Ďalšia faktická na faktickú. Ešte nezodpovedal som otázku projektovej dokumentácie. K tomu sa neviem vyjadriť, pretože ja dostanem požiadavku na výšku 10 000 eur na plinofikáciu materskej škôlky. Či je tam projektová dokumentácia, v akom je to stave, v akej tom stave pripravenosti je tá plinofikácia a to neviem, čo by skôr zodpovedať odbor výstavby inžinier Dubas, pretože oni budú realizovať túto plinofikáciu, keď sa schváli tá úprava rozpočtu. Pán prednosta chce. Ak dovolíte, pani poslankyni, pani poslanci, pán poslanec, ten rozpočet je urobený, samozrejme, pani riaditeľka nemohla byť žiadnou požiadavkou, že si povedala, že ráno sa vyspala, zobudila sa, odhľadla si tak 10 000. Materská školka na Sitníkoch nemá radiátory, má akumulačné veci, to znamená, že vo vnútri je treba urobiť všetky rozvody. Keď sa urobia rozvody, budú sa následne robiť všetky práce, lebo treba robiť vysprávku na stenách, kade sa budú robiť buracie práce, dovnútra sa bude ťahať pripojka plynová a tak ďalej. Garantujem ti, že ak sa finančné prostriedky ušetria, nikto, ani pani riaditeľka, ani nikto si ich nezoberie len do rozpočtu mesta. Tak povedal pán vedúci, máme tam kotol, ktorý je funkčný a ktorý bol na komunitnom centre. Ak po preskúšaní dostane adres, že môže fungovať ďalej, tak sme ušetrili nemalé finančné prostriedky. Tiež nerátame s tým a robíme pre občanov mesta, nie proti občanov mesta. Chceš mi povedať, že deti na Sitníkoch sú iné ako deti v Bokši? Alebo že pre koho robíme? Pre Vránov, Prešov, Košice, Michalovce? No to je taká otázka, lebo na čo? Tak deťom na Sitníkoch nerobíme radšej 2 chodníky. Tak budeme robiť tak, aby sme robili aj tým, aj tie chodníky, aby sme urobili. A tak nemôžeme postaviť jedných proti druhým. Veď my sme jedno mesto, komu robíme? Svojim deťom robíme. Komu nerobíme cudzím? A my tu cudzích nemáme stropkovať, nie jednáme tu o cudzích, a jednáme o našom rozpočte.
Tak nenevaj sa, ale ak máš nejaké pochybnosti, treba sa ich opýtať na mestský úrad, na odbor výstavby, samozrejme bez debaty, ale riešiť tu, že či vôbec budeme robiť a radšej dáme niečo na chodník. Tak to čo, jedni deti sú lepšie a druhé deti sú horšie? Alebo pre koho robíme toto? Veď robíme len pre mesto, len pre deti tohto mesta, pre našich vlastných občanov. Ďakujem. Posledný diskusie, pán poslanec Veselý, nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán primátor, kolegyne, kolegovia, chcel by som predložiť poslanecký návrh, pričom navrhujem zmenu v programe 13 sociálne služby. Pod programe 2 kluby dôchodcov v bode 15 dohoda o vykonaní práce navrhujem túto dotáciu zvýšiť o 1500 €, s tým, že tieto finančné zdroje by boli sunuté z podkapitoly 3 opatrovateľská služba z bodov 1 a 2. Prečo predkladám svoj návrh? Svoj návrh predkladám preto, lebo v minulosti v klube dôchodcov bol úväzok 0,4, to znamená, že 4 hodiny denne vykonávala pani svoju činnosť. Dnes tento úväzok je 0,2, s tým, že počas tejto doby, týchto 2 hodín, pracovníčka, ktorá tam je, má na starosti vydávanie obedov, ale tak klub dôchodcov nie je len o tom, aby poskytoval služby zostávania, ale aj rôzne kultúrno a zaujímavé činnosti. A z môjho pohľadu, a teda aj z pohľadu iných zainteresovaných ľudí, je potrebné, aby došlo k tomuto presunu. Ďakujem. Ďakujem pekne. Otváram diskusiu návrhu. To je poslanecký návrh pána poslanca Veselého a po diskusii poprosím o stanovisko pána inžiniera Poláka. Nech sa páči. Hlási sa niekto do diskusie k návrhu pána poslanca Veselého? Nie je tomu tak. Pán vedúci, poprosím ťa o stanovisko. Tak podľa návrhu dohody o vykonaní práce by sa zvýšili z 2008 € o plus 1500 € a predpokladám, že bol dán ďalší návrh na zníženie výdavkov na opatrovateľskú službu, tak vždy by sa znižovali o 1112 € a odvody o 388 €. Čiže to by pokrylo vlastne ten najvyšší výdavok na klube dôchodcov na dohodu. Ďakujem pekne. Faktická pani poslankyňa, potom vám nezaujíš. Túto otázku by mohol odpovedať pán inžinier Váš, či tam nebudú chýbať finančné prostriedky na podľaďateľské služby, keď sa zoberú z miest. Ďakujem. Pán inžinier Váš, nech sa páči stanovisko. V službe je tam rezerva a je možný takýto presun financií. To sme prekonzultovali spolu včera s pánom poslancom. Tento návrh naozaj je reálne a je potrebná takáto zmena. Čiže ja súhlasím. Pán poslanec Humený, faktická, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. K tomu poslaneckému návrhu, čo pán Veselý predložil, myslím, že ten úväzok bol vyšší v minulosti a bol skrátený. Bol znížený na ten 0,2. A v súčasnosti ten návrh ide ako na zvýšenie 0,4. On je opodstatnený, pretože tá pracovníčka, ktorá tam vykonáva tú prácu, tak vykonáva dlhšie ako tie 2 hodiny, ktoré tam je v čase obeda. Myslím, že od 11. do 1. ale keď som si dobre všimol, tak ona už je tam od 10. do nejakej 2. možno aj pol 3. Skôr ma zaujíma taká technická otázka, prečo by nebolo zapracované do druhej úpravy rozpočtu priamo, či sa nestihlo niečo, lebo počas tej doby, kedy bola spracovaná druhá úprava rozpočtu, tak nebolo taký čas, že vtedy sa vlastne to prišiel teraz zapracovať. Ďakujem pekne. Zodpoviem na túto otázku. Nebolo to zapracované zvýšenie tohto úväzku do návrhu druhej úpravy rozpočtu z toho, že považovali sme, že tam vypomôžeme aj vlastnými pracovníkmi z úradu, čiže pracovníčka, ktorá má na starosti klub dôchodcov, aby tam chodila treba v obednejších hodinách a po obednejších, aby si to spravovali oni sami. Bolo rokovanie za pána primátora za účasti vedenia klubu dôchodcov, ktorý s tým
nesúhlasili, že tam potrebujú aj niečo poupratovať, umyť a že pracovník z úradu také činnosti robiť nebude. Potrebujú to robiť aj vo večerných hodinách a podobne, že potrebujú vybrať človeka spomedzi svojich rádov a tak ďalej. Čiže my sme ten návrh dávali z toho, aby sme šetrili objem finančných prostriedkov na výdavkové časti. To bol celý návrh. Ďakujem, doplním pána vedúceho. Tých rokovaní pán poslanec s predstaviteľmi klubu dôchodcov bolo viac. Tých rokovaní, či si ma počúval, tých rokovaní s predstaviteľmi klubu dôchodcov bolo viac. A najprv bol súhlas, potom nie. Tak sme sa snažili, aby sme došli k takémuto nakoniec záveru. A sa udialo pred včera. Najprv bol súhlas, potom nesúhlas. Ale tak ako hovorí pán vedúci, chceli sme riešenie tým, že ten čas, ktorý chceli navýšiť, sme chceli riešiť pracovníčkou mestského úradu. Pán poslanec Brenza takisto. Ďakujem. Pokiaľ som dobre počúval, tak tam bol uväzok 0,4 alebo 0,5, bol ponižený na 0,2. A kde bolo to presunuté? Z pôvodného návyky bol pôvodný stav. Potom sa ponižilo na 0,2, my to teraz ideme vrátiť. A ten uväzok kde bol presunutý? No nikdy nebol. Tam bol stále 0,2? No to teraz áno. Ale predtým nebolo 0,2, predtým tam bolo viacej. No bolo viacej, sa to snížilo. A kde sa... Objem finančných prostriedkov sa použil. Nie, sa znížilo tak, že sa šetrilo, alebo sa to presunulo niekde inde? Nikde sa nepresunulo. Znížilo sa v rámci šetrenia. Čiže tie peniaze sa nikde nepresunuli. Na budovanie klubu dôchodcov nepresúvali. Dobre, stačí pán poslanec. Dobre, predtým, než budeme hlasovať v bodu číslo 10, dám hlasovať o návrhu pána poslanca Veselého. Kto je za predložený návrh pánom poslancom Veselým? 2, 9, 12, 3, 17, 7, 5, 15, 16, 8, 14, 6, 1, 13, 10, 4. Niekto proti? Zdržal sa 18. Ďakujem pekne, prosím predsedu návrhovej komisie, aby prednesol návrh na uznesenie číslo 116 bodu rokovania číslo 10. Nech sa páči. Ďakujem. Vážený pán primátor, vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, predkladám návrh na uznesenie číslo 116 13. zasadnutia Mestského zastupiteľstva Stropkové konaného dňa 27.4.2012. Bod rokovania číslo 10. Mestské zastupiteľstvo Stropkové v zmysle paragrafu 11 odstavec 4 písmena B a paragrafu 18 F odstavec 1 písmena C zákona 369 z roku 90 zbierky o obecnom zriadení znení neskorších zmien a v súlade s paragrafom 14 zákona 583 z roku 2004 zbierky o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a o zmene a doplnení niektorých zákonov za A. Schvaľuje druhú úpravu rozpočtu mesta Stropkov na rok 2012. Za E. Berie na vedomie stanovisko hlavnej kontrolórky mesta Stropkov k návrhu na druhú úpravu rozpočtu mesta Stropkov na rok 2012. Ďakujem. Ďakujem pekne. Hlasujte, kto je za predložený návrh na uznesenie. 2, 9, 12, 3, 17, 7, 5, 15, 16, 18, 8, 14, 6, 1, 13, 4, 10. Niekto proti? Zdržal sa niekomu tak. Pokračujeme bodom číslo 11. Správa o výsledkoch hospodárenia mestského podniku Služba za rok 2011. Predkladá inžinier Gabriel Zajko, riaditeľ služby mestského podniku. Nech sa páči. Vážený pán primátor, vážené pani poslanky, vážení pani poslanci, dovolte mi, aby som vás oboznámil teraz so správou o hospodárení mestského podniku Služba za rok 2011. Ako všetci vieme, teda služba mestských podnikov je príspevkovou organizáciou mesta Stropkov. V
svoju činnosť vykonáva prostredníctvom 17, v súčasnej dobe prostredníctvom 17 stredíc. Priemerný počet zamestnancov počas účtovného obdobia bolo 51, z toho THP pracovníkov 13 v sledovanom období a priemerná mesačná mzda v roku 2011 bolo 580,86 eur. Hospodársky výsledok podniku za rok 2011 teda bol v miernom prebytku, takže môžeme povedať teda, že bolo vyvážené hospodárenie v nejakej výške 1641,98 eur. Mestským zastupiteľstvom, teda na rok 2011 bol schválený rozpočet celkovej výške 599 958 eur, z toho bežný transfer vo výške 560 164 eur a kapitálový transfer vo výške 39 794 eur. Keď sa dobre pamätáte, toto bol teda transfer, je to kofinancovanie europrojektu vo výške 5%. Ďalším uznesením z apríli z minulého roku bola prvá, teda v rámci prvej úpravy rozpočtu, rozpočet bol upravený na celkovú čiastku 616,958 eur a to v časti kapitálových výdavkov podniku bolo navýšenie o 17 000 eur, takže v celkovej čiastke dokopy 56 794 eur. Jednalo sa o staranie pohrebného vozidla pre podnik služba. Ďalším uznesením z dňa 16.12.2011 bol upravený v rámci úpravy rozpočtu mesta, teda bol aj upravený rozpočet pre podnik služba na celkovú čiastku 579 873 eur. Išlo o celkové zníženie oproti schválenému rozpočtu 20 084 eur a oproti prvej úprave o 37 085 eur. Z toho bežný transfer na čiastku 548 164 eur a kapitálový transfer na čiastku 31 709 eur. Z toho na tej strane číslo 3 vidíte, že teda boli niektoré finančné prostriedky použité v rámci kofinancovania tých 5% teda spolúčasti mesta na projekte a keďže sme nedokázali ani opakovaným výberovým konaním zabezpečiť nákup pohrebného vozidla, kde bola schválená čiastka 17 000 eur, tieto finančné prostriedky neboli podnikom služba z rozpočtu mesta vyčerpané. Z nenávratných finančných prostriedkov realizovaného projektu, teraz separovaného zberu a zberného dvora, boli v roku 2011 zabezpečené teda táto technika plus teda zberný dvor, máte tu na tej strane 3, tu sú nejaké zbery biologického odpadu, nakladač Hyundai a zberný dvor vyseparovaných odpadov. Ďalej, v rámci tohto projektu, aj keď fakturácie už prebehli v roku 2011, ale boli zabezpečené začiatkom tohto roku, sú už na podniku, vidíte ich teda pracovať tieto mechanizmy na území mesta, a to je Renault Bidlom s mobilným vysovacím kontajnerom a Renault Master s varníkovou nadstavou škodostá, ktoré sú napísané do tejto strany. Kapitálový transfer, tak som hovoril, bol vyčerpaný v celkovej čiastke 14 517,90 eur, čo čerpanie predstavuje teda 45,78%. Aby som vysvetlil, realizácia tohto projektu, schváleného projektu je rozdelená na určité obdobie niekoľkých rokov. To znamená, že vyčerpali sme tieto finančné prostriedky, ktoré už boli teda ministerstvo životného prostredia teda uvedené na faktúr, ktoré prináležali z tých 5%, čo mesto pofinancovalo tento projekt. Ostatné by mali byť uradené v tomto roku 2012. A plus samozrejme pohrebné vozidlo za nápis 11 000 eur sme z rozpočtu vyčerpali. V priebehu roku 2011 bol vlastných finančných zdrojov, teda podniku zakúpený a zoradený investičný majetok, ktorý tu máte napísaný. Bolo to motorové vozidlo Iveco na zber komunálneho odpadu zálovné, samozrejme. Dobre viete, ste rozhodovali o vyradení starého vozidla Viaz, ktorý bude teda odpredzať na šrot. Užitkové vozidlo Kety a pásový buldozer. V rámci stredísk prvé a tretie je v rámci odpadového
hospodárstva na Kradník, pán Cisek Kavalana zmenu. Ďalej tu máte na tej strane 4, máte na základe vášho rozhodnutia, v roku 2011 bol daný do správy nášho podniku investičný majetok, sú tu hodnoty a sú vypísané, že ktorý to je. Preinformovanosť teda tie posledné dva pozemky KNC 46.1 a 46.6 sú to pozemky, ktoré sú pri futbalovom štadióne. Teda pozemky v rámci areálu futbalového štadióna. Záväzky 31.12.2011 podnik evidoval po výške 260 730,05 eur. Je to vypísané, o ktoré záväzky ide. Sú to faktúry, boli to faktúry, ktoré boli splatné po 31.12.2011. Po všetkých prípadoch sa jedná o záväzky v lehote splatnosti a záväzky so zostatkovou dobou splatnosti do 1 roka. V priebehu roku 2011 boli našim podnikom všetky dodávateľské faktúry a ostatné záväzky urázané v lehote splatnosti. Takisto aj voči zdravotným poisťovňam a daňovým úradom. 31.12.2011 podnik evidoval pohľadávky celkovej výške 69 464,37 eur. Tu sú vypísané, ktoré sú. Aj postupy podniku, to znamená záväzky, ktoré neboli, teda naše pohľadávky, ktoré sme nevedeli normálnou formou teda sa vymáhajú v rámci schváleného systému súdnou cestou. Ďalej na strane číslo 5 ešte máte v bode číslo 4 náklady a výnosy podniku celkové, to znamená aj s podnikateľským aj bez podnikateľských stredísk. Takisto na strane číslo 6 rozdelené sú teda potom náklady a výnosy podnikateľských, nepodnikateľských stredísk. Porovnanie týchto nákladov sú porovnané, niektoré hlavné náklady sú porovnané z rokom 2010. Takisto na strane číslo 8 a na strane číslo 10 hospodárenie podniku podľa jednotlivých stredísk ako jeden z spoluvlastníkov teda skládky odpadov prestalo vyvážať koncom tohto roka. Tu sme mali príjem, teda Svidník, tu sme mali príjem o výške asi 3 milióny korún. Dobre ste si všimli, toto ste schvalovali, pretože mesta boli ponížené náklady služby oproti minulého roku o ďalšie finančné prostriedky. A samozrejme, toto treba povedať, všetci veľmi dobre vieme, že pod predajom nebytových priestorov mesta podnik služba prichádzala ďalšie príjmy, ktoré potrebujú na vykrytie, teda nákladov investícií. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, otváram diskusiu k bodu číslo 11. To sa hlási pán poslanec Bremza, pán poslanec Sikora, pani poslankyňa Maruščáková, pán poslanec Friga, pán poslanec Humeník. Končím možnosť sa prihlásiť. Pán poslanec Bremza. Ďakujem pekne, pán primátor. Pán riaditeľ, my sme rozprávali spolu na rade. Bol som prítomný a vlastne navštívil som aj službu Mestský podnik. Po zasadnutí Mestskej rady určité veci sme si vysvetlili, vyjasnili. Napriek tomu považujem za potrebné sa to spýtať aj na fóre rokovania Mestského zastupiteľstva pár otázok položiť. Konštatoval som to na rade a konštatujem aj teraz, že správa je rozsiahla a je tu veľa údajov, ale chýba mi tu porovnanie. Nie je to máš, teda stredíc, my sme to potom rozprávali medzi štyrmi očami, ale do budúcna odporúčam, aby si urobil porovnávacú metódu, lebo takto my len najlepšie vieme určiť, ako si hospodáril za sledované obdobie. Keď sa nezainteresovaný človek pozrie na túto správu, zistí, že vlastne na základe výsledná suma si v pluse 1600 eur, čo je super. Pozrieš, to je paráda. Služba nemá problém, je v pluse. Všetci dobre vieme, že to tam nie je.
sám si teraz konštatoval a povedal, že dostaneš z mestského rozpočtu na transfer o milión korún menej, že dostaneš v súvislosti 3 milióny korún menej. Schválili sme prenájom kúpaliska pre KM systém, kde by si mal transfer určitej sumy, ale aj priamy príjem. Z prenajmu pitka, z prenajmu bufetu dostupného, keď si dobre pamätám, suma sumárová je to 10 000 eur, teraz je 300 000 korún. Čiže všade sa ti uberá. Na druhej strane máš 51 zamestnancov. Teda pýtam sa, ako chceš hospodáriť, ako chceš fungovať v roku 2012, keď ubúdajú tie príjmy z predaja mestského majetku z nájmu, ubudli ti tie príjmy, o ktorých som hovoril, a myslím si, že malo to byť v tej správe, ale však konec koncov môžeš teraz povedať tie návrhy riešenia, ako si tu vedomí, aby si povedal vlastne, ako chceš riešiť danú situáciu. Ďalej, v predchádzajúcom bode sme sa bavili pol hodinu o tom, že či 10 000 eur na citnickú škôlku áno alebo nie a skúste si zobrať rozpočet a porovnať náklady na mzdové náklady na strane 6. V roku 2010 mzdové náklady boli 326 000. V roku 2011 sme plánovali, že dáme 337 na mzdách. Čiže plánovali sme, že navýšime na mzdy o 11 000 eur. A v skutočnosti my sme započítali v roku 2011 oproti plánov na 350 000. Jednoducho, a tu sa bavíme o tom, že kde zobrať 10 000 eur na privatizáciu škôlky. My nevieme vlastne nájsť peniaze nemáme peniaze na opravu chodníka, na miestnu komunikáciu a zrazu my vidíme, že tuto je priestor taký na mzdách. Keď k tomu zarátaš aj odvody, tak potom je tu priestor na to. Jednoducho ty si v tomto podniku a našej prístupovej organizácii štatutár manažér, tak ja verím, že také riešenie máš a vlastne, že nás informuješ o tom, aby sme, tu je možno priestor na to. 51 zamestnancov, koľko je z toho administratívy, koľko je z toho výkonných pracovníkov a možno, že tu je rezerva a nebudeme sa potom baviť o tom, že či dáme 10 000 do síťka alebo do bokša. Keď dovolíte, budem odpovedať, aby som si ho teda reagovať, tak si to označím. Začnem teda poslednou otázkou. Pán poslanec, ide o to, mne osobne ja priznám, ako sa treba opýtať, že prečo, a potom treba hovoriť, že alebo už tu môžeme ušetriť. Bo takto vyzerá potom, ako keby čudným súko nehospodáril, ak sa hovorí v rámci svojej posobnosti, teda aj keď napriek dneský rozpočet. Veľmi dobre viete, niekoľkokrát sme to prezentovali. Oproti roku 2010 sme navýšili počet zamestnancov 6. Z titulu rozhodnutia Slovenskej inšpekcie životného prostredia IPKZ, a to znamená zamestnancov na sklade. Bohužiaľ, je situácia taká, ja som aj slúžil na Mestskej rade, máme tam určité technické problémy, ktoré teda nám vytvorí inšpekcia životného prostredia v rámci kontroly, ale keďže má technické problémy, čo si tam bolo vyzdávané dodávateľom, že nebolo v projekte teda takého rázu. A keďže sme na IPKZ z 15 000 korún, chceli by sme aj toto riešiť už naraz, aj s riešením tohto problému naraz aj riešiť teda počet zamestnancov na skladku. Dobre, viete, že do obdobia, keď sme začali prevádzkovať novú skladku, tam pracoval jeden zamestnanec. Jeden. Aj tak nie sú, že všetci majú byť 7. len tak, poviem vám rovno, teda je to človek, ktorý je vo firme, má tam byť vedúci skladky, zástupca vedúceho skladky, vážny technik na technických zariadeniach, traja strávy.
Takže už len papierovo to riešime, ale budeme chcieť to poriešiť s tým, že počítam jedného až dvoch zamestnancov sme znižili. Takže dostali sme pokutu teraz inšpekcie životného prostredia, ktorú sme teda podali sme odvolanie voči pokute, jak sa vyrieši tá pokuta, hneď by sme začali teda robiť, požiadali o zmenu živých prekázačov. A tak by sme vedeli počítať si dvoch zamestnancov znižiť, teda počet zamestnancov na sklade odpadov. Môžem dávať pozorný sa počuť? Dobre, že v poriadku, rešpektujem to, len to nebolo v správe uvedené, tak som nevedel, prečo je to navýšenie. Len ja si myslím, že skladka musí na seba zarábať, že aby sme doplácali. S tým úmyslom sme išli do skladky, aby na seba vyrobila. Aby teraz išli sme do skladky, zamestnáme 6 ľudí a ešte ľudí zaťaží do mestského rozpočet. Pán poslanec, skladka zarobila, len ty si videl údaj, o koľko sa zvýšili mzdové prostriedky z odvodaní. Na zarobila. Len vieš, že ten údaj je iný ako v roku 2010, ale skladka na seba zarobila, ako tuto je tých papierov. Dobre. Ako objem, aby sme sa rozumeli, objem finančných prostriedkov na mzdy a odvody oproti roku 2010 stúpol. Ale tam nie je napísané, že sú skladka nezarobila, ale práve, že skladka zarobila na seba. Keď môžem teda v tej otázke porovnanie tých nákladov. Potom, keď dovolíš, pán poslanec, keď bude takedy času, my sme podiskutovali také porovnávacie obdobie. To treba vykonkretizovať. Není problém pre nás teda, neviem, 3 rokov, 4 rokov. Ťažko je treba povedať, že není problém pre nás teda v rámci týchto materiálov. Poviem ti to teraz, musíme osobne. Stále sa to robí proti predchádzajúcemu obdobiu a ty musíš konštatovať správe, alebo mal by si, aby tá správa bola ucelený celok, prečo je tam strata, prečo je tam zisk, čím je to spôsobené, porovnaní s rokom 2000. Každý, kto je v nejakej inštitúcii, nejakej robí správu na správu katastra, za príslušné kalendárne obdobie, tak zhodnocujem veľa jednotlivých oblastí. Príjmy boli také, pretože bolo viacej konaní, čiže aj v tomto, a to len najlepšie je tejto správe, aby to bolo ucelenejšie, že to neberieš osobne. Ďakujem. Ďalšie do diskusie je pán poslanec Sikora, nech sa páči. Ďakujem, pán primátor. Ja mám také dve otázky. Už na jednom z predchádzajúcich zastupiteľstv som sa pýtal, a teraz sa zase stretávam s trhoviskom 0 mínus. Vtedy mi bolo povedané, že ešte nebolo čas rozbehnúť, prešiel určitý čas a zase je tam. Sme tak stratoví na tom, lebo náklad na blízko 60 eur. Nie sú veľké peniaze, ale ani žiadne zisk. To je jedna otázka. Druhá otázka. Záväzky voči zamestnancom a poisťovňam, neviem, možno tým účtom nerozumiem, ale jedna výplata pracovníkom a odvody poisteného za mesiac december. Ešte nie sú vyplatení zamestnanci, ale potom to bude. Nemáme ako mesiac. Dobre, vyplatný termín 20. Že je to k roku 2000, koncu 2011, to je v poriadku, na to trhovisko. Na to trhovisko, problém je jednoduchý, Mestský podnik služba trhovisko dostal do správy, ale nedostávame finančné prostriedky. To môžem tomu povedať. Keď tam sú nejaké predajovia, stále mesto verejného. A sú v rozpočte potom na komunikácie, ale to sú veľké položky. Ďalší, pani poslankyňa Marušeková, nech sa páči. Ďakujem, ja sa chcem iba opýtať na jednu položku, keďže pravíte, že zamestnávate 51 zamestnancov. Sú tu aj odmery zamestnancom mimo pracovný pomer. To znamená, máte dohodárov? Po ktorých stránkoch je možno poprosiť? 7. Vám moje rovno, to je strašne veľa účtov, to už niečo skôr ale samozrejme máme zamestnancov na vrátanie debitových investorov, takisto na dohodu platíme právnika za právne služby. Koľko to je stránka 9? Môžem mu povedať 9. Zamestnancom. A účet číslo 0 koľko nás to? 0,27 na konci. Áno, to, čo som hovoril, ale ešte plus
plus tu bol zaplatený stavebný dozor. V rámci vykonania alebo respektíve realizácie zberného dvora do zákona musí investor zabezpečiť zaplatiť stavebný dozor. Takže to sú prostriedky na úhradu stavebného dozora na zberného dvore. Ďakujem. Ďalšie diskusie, pán poslanec Friga.